Hej Rup, čaute, zdravím vás, vítam vás v CS-ku. Dnes je to Furien mod a hrám na portále epiczone.sk Furien jednička, takže už som dávno nehral Furien. Skúsok mi to aj ľahšie, mám nejaké slabšie FPS, ale tak hádam to, prežijem. No, uvidíme, ako sa mi bude dariť. A hádam to nezalamím na videu, ale potom by som to asi na to YouTube nedal, takže... Ja rozhodne nedám kill proste, to vidím ako pôjdem na niekoho a proste ma to... ...to by som tak vyšiel, to by som tak vyšiel. Oh, chcem môj prvý kill, yeah! Plyer, proste Plyer sa volám, neviem, či sa volám Plyer. Musím si to hneď zmeniť. Dobre. Plyer proste, som Plyer. Plyer. A to som random dohodil. Teraz si o ňom poriešim. Toto tak ma ten dá. Takže nič. Musím odhodiť. Najviac som si ho... Najviac som si ich nahitoval a teraz ich vytnem. Vytnem si ich. Dúfam, že mi ich nevyžerú. Fakt. Fakt proste. Mám ich. Mám ich. Mám ich. Vidno, že... Aha, na tomto serveri je to tak, že proste za kill dostávať 500 peňazí. To máte ako normálne v normálne CS-ku, takže to prčic. Keď toto niekto zabije. Čiže som to trafil doma. Ja dúfam, že toto prestrie a tu veľa zabije ma. Dúfam, že to hodí mne do chvíľa. Čo? Že... Bombu. Boha, nevidím, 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 neznášam. Idem do toho. Áno? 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 Áno! Kurení trikrát vyhrali, mám. Čože, to ešte ma môžu hitovať, tak to nie. Áno, takže mám tu... Impact, seriem na to, nebudem si nastavovať, idem do toho. Yeah! Úplne si nevšimol, tak toto je pekné. Že ma na tomto serveri môžem si rovno dobrať na štyrku, sa mi páči. Počím si svoj tým, neriešim. Trapy. No, ďalší kôl. No, jasne! Potlesk, srdce, potlesk. Fakt, krajské tam boli s MP5-kami, fakt, MP5-ka vôbec nie je zbraň dobrá na túto mapu, fakt, nemali ste šancu ho sundať, ty vole. Lami, fakt, nemal som ako, som skákal tam hore na tú onu, na tie debničky proste a... Lami, boha v týme zase, boha, vlastne vždycky sú to lami v týme a... Ale prečo s tým Vimrdanem, he? Whisbury, tak to sa tak volá. A toto lamer. Ha, vlastne toho trapáka Grisberryho pozerám. Respektujem, ty vole. No, toto... Bože. Som sklamaný, že tu musíte vidieť taký slabý skill týchto hráčov. Hneď potom ako vám zabijú. Zalamer zase, nedobral bolku, zrejme. Náhodou. Náhodou, tento tak až nevytrapíšil, ale nedá. Vedel som. Ani neskočil, chlapec nemal šancu. Mám 3-1, stačí mi. Mám bombu, takže... Ráž Ačko. Aha, dobre. Ráž Ačko, poďte. Sú to kempy, ty vole. Musím si zmeniť nastavenie, lebo nemôžem to vidieť. Keď mám nastavené hlasovú komunikáciu. Takže ma takto nezabijú. Keď už to vás klávesní si takto. OK. Idem do toho. Čo? Čo? Tak to neviem, čo bolo.
presne taký otázniček ako ten Mr. Lord, aby som napísal to. Hráš A. Takže je tu admin. Takže či ty zapína nebudem. Toto je kemp. Zase hráš A? No to je. Tak to si vypíkajú teraz, z tohto kempu. Čiže ako sa tam niekto pôjde, aby sa nás triadať, lebo to je vykempy. Týchto vám. Yeah! Bože môj skill. Áno, vedel som, že dajú, ale... Mal som byť dávno. Ale samozrejme, to nie vyťaľ, že to kolo zoberiem si. Súrovo si na video zobrať brokovku, aby som bol kalíč. Zabijem brokovku. Áno. Čakať, lebo... Mám si len 8 nábojov a proste toto je hrozná. M3-ka. Aha, Chlapci. Tak ale toto by som nechcel. Počkaj, dám si tam motion. Motioník. Počkaj, že... Som tam nehodil oný. Flash, no ale tak nevadí. Rozhodný smoke. Čiže... To vykempím. Tak toho som... Ježiši, najviac som ho vyka... Čože? Videli ste ten skill. Najviac nevedel. Proste kill, total, chlapec sa posral tam za kompom a... Vôbec mi nenaložil. Odkedy dáva brokovnica IK? Boha, ani nabindované nemám dobre... Ježiši, ani písanie nemám dobre. Čet správa Y, tak nechápem čo. Aha. Odvtedy. Čo? Čo vydáva IK-čko brokovka. Proste opravím. Na Bčku, tak tých si idem poriešiť, čo kto pôjde. Aha, dobre, takže nikdyž. Čože? Už poriešili ich. Ešte dvaja. Hečko, proste takto na konci vždycky hečko. Už nechápem, kde je ten posledný. Musím ísť za zvukom. Ale. Slamak. Za sranci odroda zo slaniny. Tak proste. Citrona ale ku nám, ne. Mi rozbil. Pá, toto je kemp, proste klasická. Klasický kemp, aha, dobre, takže zase máme tam. Víš, ten citronálek proste, tento admin, hlavne netrhať. Nemôže ísť zase každý kolor až Ačko, bá, to by som musel mať taký kemp, a neviem. Aha, tak to kemp, ale ten vie, že som tu. Normálne na mňa mierí, boha, šulín. BHAB, všetko, speedhack. No, odpoje sa šulín, ale všetko. Dobre. Ešte dva. Kde je? Čože? Mám ho. Yeah! Proste. Zase som zdal toho zasranca. Mám dobre som. Proste 11-2. Nelamím to. Stom na Lexici 43 kg ku 4. Uznám mu, ale... Ja to nelamím. Sa mi páči. Počkať. Hilo meno. Furien. Najpopred. Pak sa vrátim. 0 exida. Vedel som, nemám jedno. Ja mám bomby. Obchod. Super knife za VIP. Vlastne môj brat tu má VIPčko, no ale tak to neviem. Ako sa volá. Chlapci, idem to plantnúť na to Ačko, takže makrite. Že? Pohača, mám veľký na myške. Ten je môj, ty vole, to som vedel, že bol môj. Ten bol od začiatku tohto dňa, proste od vtedy, ako vznikla planéta, proste bol môj a nemali šancu mi ho vyžrať. A už keď bol veľký tresk, ty vole, tak už bolo zapísané vo súde, že tento je môj proste.
na 20.10.2016 Flame rozbije nejaké debilka, ktorý môže čo z toho akcie ale to dnes to vykempy to neriešim. Mám veľkú hroznú, zaprvé mám veľkú onu túto na myši sensitivitu. Ale nie kámo, tak ty si dostal takú onu headu. Poď. Bože, je to Bčko. Bože, to je retard na tom Ačku. Viem, ako ma vykuchajú zlato, čo vidím. Ježiši! Idem to defuzovať. Aha, okej. Okay. Ten, keď mi ma ešte vykalil, tak neviem. 13-2 proste krásne. Techno. Flame Campil za krabiť sama, L. No tak to nie, kámo, tak ty si ma bájal skôr. Tak to je chcieť. Ty si zase... Zase skákal okolo mňa ako... Retardovaný... Bože, neviem písať. Ježiši, budeš tu do nás strieľať, ty vole. Prčic, tieto moje výskoky. Oh shit. Snad nie. Jasné, flešnem sa. Pome. Mám ho. Cíl byl zničen, krásne. 1/3 vyhraných kol. Pekne, ani som nevidel celé kol, ale... Počkaj, idem, ježiš, aj najviac uzabiať. A teraz mi nechci dať taktiku, ktorú som videl na Furie, no. Proste, ak to zvládnem. Vyťal som to. Moc za to, bože. 72 HP, keď mi ona nic stavila. Tak. Teraz mám to. Fakt. Ďakujem CTčku, ktoré tam dal flash. Ďakujem mu. Lama. Tento, nedá ho. No, tak našťastie, ty vole, citrón. No, dobre, on. Ten si dáva. Ja si vlastne idem nastaviť... Ty vole, 5, to takto nie. Čože? Tak ale, čo bolo toto? Ten... Som zvedavý, ako hlavne ten začal. Camp spawn? Robíš si prdel. Tak tento admin je riadne trápny. Nechápem, kto tam campil, ty vole. Bol tam on, strieľal na... Tečka, ktorý zabíjal ho, mal 8 hápok a on ho schválne drbol o zem, aby ho nezabil. Tak to je najväčší lamer, to som ešte nevidel snáď. No, presne takýto lamerko. Nemal šancu. Ten nedá. To CTčko to nedá. Dobre, tak to... Čo? Kem bol spam? Ja mu to proste napíšem, aký by mal dať banu a neriešim. Fakt retard, ty vole. Tak to banuje. Ale bil, ty vole, ty... Jaj, schovaj sa, zakop život, boha. Zakop sa, ty vole. Zahod život, lebo toto je hrozné. Ty vole, zakop život, to bolo spojené. Čo som dal. Fakt retardácia. Neviem, ako môžu prejsť cez toto tu už. Čo to bolo? Videl ma. Áno, vidíte si. Aha, teraz prichádza hečko, my shit. Áno, viečko, wow. Čože? Môžem zahodiť myš. Zahodiť klávesnicu, ty vole. Chápem, to čo bolo za ABčko, ty vole. Ale nie. To dal ma. 15-4, pekné skore, ťahám si. Nemusím dávať lomeno S. Čo je? Aký mám... Tak to je ešte trapnejšie, bo to má lepšiu tú hlavu, boha. Fakt ako... Čože?! Tak ten dal dobré hečko, riadne, ale teraz... Dobre, tak... Tak to nie, chlapci. Tak to... Áno. Si to vykempím a neriešim?
Chce mi to aj za ban. Čiže. Tá chvíľka, keď sa vykempíte a dáte niekomu headshot, tak to milujem. Ako tam na tých debnách, keď som si vykempil. Tak toto. Neviem čo je, ty vole. To je už nejaký damage hack, ty vole. Na ja som odskakoval pro... Aha, hej, do toho hečka. No, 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 normálne vrátilo ešte po mne. Vrátilo sa. No tento zase lamer. Ježiši. Ježiš, taký lag, ty vole. Tak keby ten Furien išiel rovno, tak tento nemá šancu, ty vole. Ešte posral ten Furien, že sa hýbal. Tento tiež hýbal Mišov, ty vole. Absolutne nemal na to. Ale proste dal ho. Bukl se s nám. Čo je to za... Vôbec nechápem, ako to mohol začať strieľať. Alebo možno... Aha, textúra ban. No tak uvidíme, či to bola textúra. Ja tu mám nejakú... Ty vole... Vôbec neviem zvyknúť na toto. Zase tam nejaký lamer si naši. Vedel som. Ale Grisberry stratil bombu tam. Čo sa... Zahral som play. Poď! Dobrá. Naťahujem. A idem. Mám ich. Ani ma netrafil lamer. No, je lamak. No jasné, dík ty vole. No, ešte. No dobre, ešte. Kebyže som dovolil, tak neviem, čo by som tu pravil. Pome! Mám ho. Kde bol? Dobre, tam je bomba, ani mi postrážiť ľudia. Už ide? Ale fakt ako. Som mal aj pocit, že tam niečo šlo, ale... Proste to bolo zase vyťahlo. 18-5, ale som lepší než ten Citron Alec. Mám 6 úmrtí ten Citron Alec. Boha, nedáva si. Normálne si ho dávam. Dúfam, že ma neuvidia. Dobre. Môj kempík proste. Tu kempík. Čo to je? Ty vole, už ma našli ma. Dobre. Jedlo to ešte na vykempy, ale na hlavu bola už, keď vidím tieto kempy. Dúfam, že ja nejaký afok videl ma. Čože? Jasne, máš kamoša, hej? Ty vole. Zalakči ma na posledný návod. Fakt. No. Tvoj kamoš už práve zomrel. Tak ti treba, ty vole. Zakop. No tento pal nedrá. Ty vole, ešte daj nejaké kýlky. Milujem pocit a moment. Keď idú na vás všetci, lebo ste poslední žijúci, máte plno nábojov a oni proste na vás všetci idú, všetci vás chcú a rozbijete mi reálne heady samé, proste reálne rozbijete hubu, milujem. Samozrejme potom zomriete, lebo už tí poslední dvaja vás rozbijú, ale nehrá rolu. No, ty vole, 18-6, som reálne kalič. Ten ešte kilol riadne, ale počkám si ja. Idem do toho. Tento. Kokos, tak toto bol najväčší fail, ako som takto skočil a zachytil sa na tejto lampe. Väčší fail som nie... Zoberiem FAMAS, ten je drsný. Na diaľku. Keď si dáte akože na FAMASe, Blue Fire Mode, na diaľku proste také heady, že... A keď stojí tam, to sa uberieme. Hitol, dačo, počul som to. To ma riadne malo nabojovala. Teraz som na jeden bit, fakt ďakujem. Ďakujem.
Áno, áno. Idú po mňa. Po nás. Kokos, tak toho skoro mal tiež. Kemby to. Čiže, po mne. Tak toho som mal tiež. Tam si to, áno, áno. Toto my sme najlepší tým. Najlepší tým. Počkej, Kalina si riadne. Aha, 1 z 10. Ráš a neriešim, proste. Dali ma sedieť. Dúfam, že ma nehytne. Neznášam. Traja. Pome. Čo bolo toto? Neviem. Ja už som proste neschopný. Tiež zabili, ty vole. Som nevidel ani cetečko toto hru. Áno. Idem nejakú taktiku starú. Proste tieto tu behy cez vodu a skúsim to. Teraz. Ten vyťal. Dvaja AFK, jeden, druhý. Čo toho som nezabil, tomu som dal jasné záda. Ten sa odpájal a proste... Posral, teraz. Vyže. Vyžral si mi ho! Čo to bolo? Vyžer to bol. Lamer, kempiaci spawn. Ban him. Ty vole. Ban ho, Jasné, že mi to nepíše. Neviem, ako to vypína ani tento pohľad. Akačko, proste vôbec sa nehodí akačko na tento mod, lebo vám to proste, keď skáču okolo vás, tak nemáte šancu veľmi trafiť, už dobre, ale vidno, že ten citronálek je debil a ja som to proste zobral samozrejme len, že aby to bolo drsné, ne, ale citronálek je debil, takže neriešim. Idem nejakým. Kámo, končíš, zlovo, končíš, presne nic. Správne si vyskúvam, končíš. Fakt. Normálne mi zničil skôr, mám 28. A tak keď som mal také skôre ako Citronálex, to pamätám. Ale na to už nemám. Tak by som musel riadne hrávať, ty vole. Ešte niečo viem, taktiky, ale proste už skôre. A samozrejme, tuto môže mať len VIPko s tým superknifom, ty vole, a s tým možnosťou ako pre VIP, to neznášam, keď superknife, čo bolo len pre VIPka, boha, tak to je najväčšia trapošina, boha. To práve není ľudí na tým serveru, ale to sú majú asi. Zolo. Pá, idem do nich. Idem to isté spraviť, ak tam vykempí, tak mu napíšem, to mám 9. Dobrá, teraz mi musím vykempnúť. Shit. Stojím. Tak. Dobre. Čože? Ja som ho netrafil, ako som tam... Nie, tak to je škoda, ty vole. To je škoda, čo som tak mal. Stochni. Idem tam a proste oni sa rozhodnú inak už teraz. Teraz už tam niekto bude, teraz budem skákať. 100% som to vedel. Ale prečo som taký najväčší kalič? Tak som práve netrafil a trafil som CDčko. Fallen Edra zabolo. A toto bol správny camp. Správny camp. No správny camp to asi bol. A správny plán to bol.
chcem byť CTčko, ty vole. Ja sa idem zmeniť. Potom už aj ukončím tento diel proste. Ja chcem byť ten horší tým, ty vole. Ja chcem zastrieľať na tých furienov. Chcem im dať na hubu ešte. To mám to si ešte zachráme a potom... Tvoj jazyk bol nastavený na slovenčina, ty vole. A na čo iné, boha? Ešte na maďarčinu mi nastavil. Aj. Knife Ice, to čo robím? To bude, čo zamrazuje, či čo? To je iné Grenaders, ne? No aj zamrazuje. A potom je tam ešte knife. Super knife, ty vole. Čo je? Toto je super knife. Fakt. Profi. Profi skin, ty vole. Jasné, to admin, ty vole. Á, normálne to vidím, ako on lamí, ty vole. To nezabije, pretože... Ježiši, to je lama. No, tak to nič nezabije. Idem im dať na hubu, nevíš. Tá ďalej. Toto kolo je v prdeli, to už vidno, ale tá ďalej nepôjdem a dávam si RS. Dávam si RS, lebo neznášam to na hľadu. Jedna jedna proste. Ale proste nemôžem mať 0-1. Keby som mal, ty kokos, 1-50, 0-1 nemôžem. Trikrát pôjdem vyhrávim, tak vyhrávim, ktorý je nemožem, to nie. Zvedaví, čo ideme zahrať, ty vole. Aha, môj kem už nepozná. Môj tým môj kem nepozná. Nemá na mňa. Spatril som nepočítala. Bomba je v prdeli. Musím vyklúnuť tohto. Musím vyklúnuť, hoci koľko to pôjde popri mne. Toto mám. Kde to ide? Ježiši, najlepší som. Boha, toto mám. Ty kokso, ne... Ah, bože, ale videli ste, ako som z tohto dal. Knife. No, ty vole, dúfam, že už dohrajú to kolo. Chcem si už aj zahrať. Rozbil som z toho koksíka, rozbil som si ho. No. Jasné! Zalamil si si, SK-čkom Citronálekom. Ďakujeme ti, kde si dozral ten server, boha. No. Fuck. Teraz ho mám, 100%, idem to vykempiť. Už to je to aj koniec videa, už to bolo točí. Proste je mi jedno, že mi gabám, idem ho najviac vykempiť. Ak tady to pôjde, tak je mŕtvy. Ak mi dá zo zadu kill, tak ho zabijem. Bomba bola položená, ja to seriem asi tak ďal to. Najdešne, nepovedal. Ten si trojánek dostal. Remaining. 15 nábojov, pome. Prebijem si, natiahnem ich. Áno, tu dáma. Slava, fakt. Nič by po mne šiel, ale hodí hečko. Bože, to je najväčšia lama tohto roka. Fakt. Toto už keď niekto spraví, tak neviem. Alebo keby ešte, že hodí hečko a ide po mne, to by som ešte uznal, lebo to by som spravil ja. Tak, ale nie, že... Ko-ko-s. Ja, dobre. 2-4 je to v prdeli. Musím sa dostať. Ukončím video, keď sa dostanem do kladu.
na 4, musím dať, tak tam 3 kily v ďalšom kole, tak a nezomriem, tak proste končím video, takže keď sa dostanem, aj keď som to mal dať, čo nechcem, tak. Daj tam ten, ty si, ježiš, čo ten robil, ten kavaj, ty vole, normálne by som ich tam všetkým vyšiel, ty vole, mal brokovku rýchlu, neviem čo je to. Aha, bože, to je tiež. Trikrát vyhrali v Ukrajine. Dobre. Furia. Ja aj 200 ich viem, tak to teda. Mg citróne. Mg. Musím zahrať. Zahral som. Ježiši. Kilík. Videl ma. Idem hit. Vral som si jeden kill, už je to 3-4. Išiel som si... Čože? Musím! To nie, vyžeriem to. To kto ma dával? Akože kto ma dával? Haribo. Jasné, tak ten bol úplne na druhú stranu otočený, ty kokos. Tohto som najviac chcel a proste tak krásne som si tam skočil proste a zliezol to, proste taký headshot som chcel dať zhora. Joj! Naš lamerský green, ktorý má tento green, proste nemá šancu. Teraz nemá šancu. Rozbíj si to. Zabije ho. TNT! Dobre, idem CTčko, to som vlastne chcel. Idem svoja M4-ku a idem dať ďal to hlavne. Retard išiel s tými dverami, proste tam vás hrozne vykempia. Hodia vám headshot. Pozriem sem. Takže ja to tam, idem. Nikto nezabije. Chcel som sa dostať do tohto fajtu. Tam to položili, tak to nie, to musím defuznúť. Tak toto je moje. Alebo niečo. Defuzujte, kriem, najviac kriem. Dobre, dal som si. Nemôžem! Bože, tak toto... Ježiši, dúfam, že ma nevykempí ten lamer posledný, ty vole, lebo som si najviac vyťal môj play. Dal som si play! Bože, ak toto defusnem, tak som kalič! Yeah! Bože, dajte mi honor! No, dostal som sa do plusu. Som kalič, čo? Najlepší som. Čo? Ja viem, díky proste. Flame off, proste, najväčší lamer proste. Som nevidel ešte také lamky proste. Dostali po hube a flame off, boha, čo napíšu prvé. Kokos. Ja som z killera a ešte mi tu niečo budú písať. No, takže dúfam, že nám videjko páčilo, boha. Povedal som, že to skončím, keď sa dostanem do plusu, takže idem posledný raz. Čau. Posledný rush a koniec videjka, tak to teraz kebyže ich zhodo vyknajfuje, tak to by sa mi najviac páčilo. To som vedel, že ma nechytí. Killing. Spree. Triple killies. Ideme. Chápem, čo tam stoja tí stále. Musel som skočiť, lebo som videl, ako tam kempí. Dobre. Tu nikto nie je, ešte raz sa otočím dade. Impactík. Do ruky. Že ešte raz zdôrazňujem posledné kolo. Nevidel, kde som. Počkám. No tak, toto nie. Dobre, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Neviem, čo mám povedať. Lajkujte, komentujte, odoberajte, ty vole. A vidíme sa v ďalšom dieli CSka, pretože ma to nejak začalo baviť. Ešte a dneska v škole sme proste reálne drtili. 6 hodín sme boli na kompozu, 7, ty vole, sme sa vôbec neučili. A ma to nejak chytilo a začnem teraz točiť kúsok aj CSko. Takže... Čus!